Ak dovolíte, ja ešte jednu poznámku, ktorú som nepovedal v tom prvom výstupe. No, pán Čurila, keby bolo, tak by bolo, no ono bolo. Viete, čo je obľudné na tomto systéme? Slobodník a oklamal elitných poctivých Čurilovcov svojou výpoveďou v neprospech jedného, druhého, štvrtého obvineného a oni by mu uverili. A išli by niekoho teda na základe toho obviňovať, neskôr súdiť. Ešte by som to možno trochu chápal, že ten kajúcnik teda robí úplne čiste len sám a vo svojom záujme. Tu ste mali ukázané, ako bola pripravená výpoveď pre toho udávača vyšetrovateľom. Do systému kajúcnikov sa tvrdo zakomponovali orgány činné v trestnom konaní a oni ich riadili v tejto klamlivej činnosti alebo v tejto zavádzajúcej činnosti. To je na tom obľudné. Štát sa na tom začal podieľať. To není o tom, že kajúcnik oklamal štát. No samozrejme, na kriminalizáciu Smeru, lebo vám vadí to, že v podstate sa to dotýka káuz, hoci dobre povedal advokát pán Para. Všade máme preukázaných udavačov, že klamú v tých káuzach. My nepotrebujeme konštatovať, že klamú inde, lebo oni klamú všade.